Čaute, takže dneska takto parádna papanica tu na Bali smerom do Uluwatu. Tak toto tu vyzerá. Zoženiete aj slepačiu polievku. A mám tu kamaráta, ten povedal, že zoženiete čo? Aj slepačiu polievku. Takže šup sem ako od mamičky. Ó, jaká paráda. A ja som si dal takýto šalátik, tuňák, všetko jak má byť pekné. Perfektne tu majú, vybereš si čo chceš, úplne super tuto. Fakt. Úplne najlepšia vychytávka bola, že dvakrát sme sa boli pýtať, že kde majú príbor. Typik nám povedal, že príbor máte tu na stole, nikde sme to nevideli. A potom nám ukazoval, že toto treba otvoriť tak, ako to otvoril Adam. Takže sme už na to prišli, na budúce budeme múdrejší. Takže zatvoríme zase takéto drevenej truhličke schované. Takže Uluwatu takto. Že tu robia aj také kontroly. Takže toto je holá realita na Bali. Slnko svieti a za sekundu začne pršať. Tak potom sa dávame do takýchto pršiplášťov. Adam, Feliša. Takže raincoat to je ono. Ideme na to, aby sme nezmokli. Zase pršalo, slnečko svieti. Pozri, jak začalo zase svietiť. Konečne sme tu. Prišli sme. A ide sa na obed. Ešte tu není veľa ľudí. Takže ideme do Kečil sa napapať. Ale to je čínska, nie? Není. Musíme im povedať níhao. No. Takže takto ideme tu. Prvý deň po nepi, takže nebude toho až tak veľa. Vidím, že tu majú docela málo toho. Ale určite sa dá. Takže pozri, čo je super, že je to čerstvé. Not so many, right? Okay. Yeah, after Nepi. After Nepi, very bad. Takže nabral som si a to, na čo som mal chuť. Toto vyzerá. Ty čo, neješ? Prečo? Ja jem? Ona nechcela. Oh, you not eat? No, Krásny. A ideme si dať Big najlepší boss. zákusok. Takže takto to vyzerá, takýto trafik. Subudu do Sanuru. Všetci nervózni, každý sa naháňa, bohužiaľ. Nedá sa nič robiť, musíme ísť pomaličky v rade. Iná možnosť není. Takže vidíš, ako to tam vyzerá. Vpredu to vyzerá takto. Už sa to rozbehlo. Takže lepšie, ale takto keď ideš pol hodinu, nič ti nezostáva.
Aj toto je stránka Bali. Čím ďalej, tým viacej, väčší trafík, väčšie zápchy, proste nekonečno to trvá, ale sa niekde posunieš.